Robíme to tak, že nepozeráme do kamery. To je najlepšie. Na tejto škole som študovala len na doktorandskom. Ja mám základné vysokoškolské vzdelanie ekonomické a určujúcim pedagógom na tom doktorandskom bola profesorka Tatárová. A čo som sa jej nestihla opýtať počas štúdia v škole, som sa jej opýtala doma. A robím to doteraz. A sú to väčšinou otázky smerujúce k filmom, k scenárom. A nové filmy vznikajú stále, takže vždy je čo sa k tým filmom pýtať. A keďže súčasne robím vo filmovom ústave a sedím aj v komisiách audiovizuálneho fondu, no tak tých pohľadov na nové filmy je veľa otázok, veľa odpovedí a výsledkom napríklad nášho dialógu bolo niekoľko ročníkov seminára KADU. Napríklad otázka bola, že a je ten Bergman úplne normálny? A tak sme na KADU zavolali psychiatrov, profesora Haštu a Brajera a rozprávali o Bergmanovi z hľadiska psychológie a psychiatrie. Ako to vidia so Slovenskom do budúcnosti a čo sú ochotní všetko preto spraviť, aby sme zostali na tej správnej ceste.